Piatok 11. september, pred víkendom vám ešte ponúkame najnovšie správy. Dnes je presne 6 mesiacov, odkedy Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila pandémiu COVID. Pozrieme sa na aktuálne údaje ohľadom tohto vírusu v Srbsku. Za posledný deň bolo testovaných 9507 ľudí, z nich 92 mali pozitívne výsledky. Momentálne sú na respirátoroch napojení 33 pacienti v nemocniciach a bohužiaľ jeden pacient s touto diagnózou za posledný deň zomrel. Epidemiologická situácia v obci Stará Pazova je stabilná. Dozvedá sa RTV z Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič Zmaj. V troch COVID ambulanciách, ktoré sú dodnes funkčné, sa denne hlási okolo 35 až 40 pacientov. Z nich len niekoľkí majú niektoré z príznakov prechladnutia alebo chrípky. V poslednom čase u nás nie je zaregistrovaný ani jeden prípad nakazenia koronavírusom. Denne sa na osobnú žiadosť nechá testovať okolo 20 ľudí, najmä kvôli cestovaniu, pobytu v kúpeľoch, ale alebo potvrdeniu pre zamestnávateľa. Kvôli začiatku školského roka v Dome zdravia s veľkou neistotou očakávajú nárast pacientov, kedy bude známe, či nástupom detí do školy sa zvýšil počet infikovaných. Lekári apelujú na občanov, aby aj naďalej dbali na dodržiavanie ochranných odporúčaní. Spojené štáty americké si dnes pripomínajú 19 rokov od teroristických útokov na New York a Washington, v ktorých v tento deň v roku 2001 zahynulo takmer 3000 ľudí. Zodpovednosť za útok nesú teroristi Al-Kaidi, ktorí uniesli 4 lietadlá. Dve z nich narazili do Svetového obchodného centra na Manhattane, jeden do Pentagonu, kým štvrtý sa zrútil v neobývanej časti Pensylvánie, lebo cestujúci v tomto lietadle sa proti teroristom vzbúrili. V Pakistane o 10 rokov neskôr bol zavraždený líder teroristickej jednotky Al-Kaida Osama bin Laden. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s čínskou veľvyslankyňou Chen Bo a informoval ju o rokovaniach vo Washingtone a o priebehu dialógu v Bruseli. Čínska veľvyslankyňa prizvukovala, že Čína nezmení svoje stanovisko voči jednostranne vyhlásenej nezávislosti Kosova. Dodala, že jej krajina aj naďalej bude pokračovať v medzinárodnej podpore Srbska. Shodli sa, že projekty, na ktorých tieto dve krajiny spolupracujú, prebiehajú podľa plánovanej dynamiky. Hovorili aj o budúcich projektoch v oblasti infraštruktúry a shodli sa, že prípravy na realizáciu projektu Fruškohorský koridor prebiehajú dobre. Januárové dôchodky budú zvýšené v súlade so švajčiarskym vzorcom. Týmto spôsobom bude pokračovať zveľaďovanie štandardu dôchodcov aj v roku 2021, zverejnilo Ministerstvo práce. Riaditeľka Fondu pre dôchodkové a invalidné poistenie Dragana Kalinovičová vyhlásila, že zvýšenie dôchodkov je zabezpečené vďaka pokroku ekonomiky a zavedenej fiškálnej disciplíne. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii zatkli 41-ročného SN, a to kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu neoprávnenej výroby a distribúcie omamných látok. Pri prehliadke jeho domu polícia našla 8 sáčkov so 172,9 gramami heroínu a digitálnu váhu. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a potom bude spolu s trestným oznámením predvedený na vyššiu prokuratúru v Sriemskej Mitrovici. Nehody nepoznajú koronu. Prvá pomoc je vždy potrebná. To je slogan tohtoročnej akcie zaznamenávania Svetového dňa prvej pomoci. Tento deň si pripomíname každý rok v 2. septembrovú sobotu. Doteraz sa v Starej Pazove pri tej príležitosti konali na námestí ukážkové cvičenia poskytovania prvej pomoci, no tohto roku kvôli epidemiologickej situácii sa realizovať nebudú. Avšak tento deň akcia bude zverejnená online cestou, prostredníctvom sociálnych sietí aj prostredníctvom médií. Znalosti o prvej pomoci by mali byť súčasťou kultúry zdravia každého občana, upozorňujú v Červenom kríži v Starej Pazove, kde viac ako 100 mladých dobrovoľníkov sa školí v rámci nácviku poskytovania prvej pomoci. Pomôcť môžeme aj darovaním krvi. Humanitárna akcia dobrovoľného darovania krvi, ktorú organizuje Staropazovský Červený kríž a Novosadský ústav transfúzie krvi Vojvodiny, sa bude konať v nedeľu 13. septembra v Dome kultúry v Nových Bánovciach v čase od 9. do 13. hodiny. Všetci, ktorí majú záujem týmto spôsobom pomôcť, sú srdečne vítaní a vopred im patrí vďaka. Akcia sa nesie pod názvom Zachráň život, daruj krv.
Stredisko kultúry Stará Pazova oznamuje verejnosti, že od budúceho týždňa začína pracovať staropazovské kino. Pre najmladších sa bude vysielať 77-minútový animovaný rodinný film Superhrdina Sam-Sam a po detskej projekcii príde na rad dvojhodinový film Srďana Golubovića pre dospelých Otec, v ktorom si hlavné úlohy zahrali Goran Bogdan, Boris Izakovič a Nikola Rakočevič. V Starej Pazove si diváci môžu pozrieť detský film v pondelok a utorok 14. a 15. septembra o 18. hodine a film Otec sa bude premietať v Starej Pazove v rovnaké dni o 20. hodine. Do kina je okrem zakúpenia si lístka, ktorý stojí 250 dinárov, povinné doniesie aj ochranné rúško a sedieť sa môže len na vyznačených sedadlách tak, aby bol medzi divákmi bezpečný odstup. Pripomíname, že Horolezecko-športový zväz v spolupráci s Horolezeckým zväzom Srbska na zajtra organizujú deň pešej chôdze, štart je pri Mestskom parku o 10. hodine, trasa povedie k Pazovským bazénom a naspäť. V šiestom kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu sa na štadióne v Belegiši stretnú domáci omladí Nac z Nových Bánoviec a hrať budú proti mužstvu Borac zo Sakole. Dunaj zo Starých Bánoviec bude hosťovať v Kule, kde si zahrá s Hajdukom 1912. V nedeľu sa v Starej Pazove odohrá zápas medzi Jednotou a Radničkým zo Zreňaninu. V šiestom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Jadran z Golubiniec bude hosťovať v Mačovanskej Mitrovici, Radničky z Novej Pazovy v Bačkom Jarku bude hrať proti Mladosti. V nedeľu Podunavac v Belegiši privíta Červenú hviezdu z Nového Sadu a Sremac vo Vojke bude hrať proti Budúcnosti z Nočajského Salaša. Všetky zápasy začínajú o 16. hodine. Čaká nás krásny víkend, počasie je v týchto dňoch rovnaké a bude také aj naďalej. Jasno, slnečno, bez oblačného neba, na teplomery hodnoty od 16 do 31 stupňov a vietor mierny, v sobotu priamo z východu, v nedeľu zo severovýchodu. Pozrieme sa aj do vojvodinského kalendára, kto má v týchto dňoch meniny. Dnes Zdislav, zajtra Dobroslava a v nedeľu Ctibor. Všetko najlepšie. Želáme vám pekný víkend a krásne dni.